Jo, ľudia, ja vás dám nového videa. Dnes to bude z recenzie na Apple Pencil druhej generácie. Tu takto krásne si ho z iPadu vyťahnem. Apple Pencil. Zaostri. No a čo si myslím o ňom? Už potom píši, čo používam. Takže koľko by som to? Vyplatí sa dávať z DK 155 €, či nevyplatí písať s takou gumenou čelestou alebo gumeným perom, čo je v tomto videu, čo je lepšie. Prvý fakt, čo mi to spáči týchto Apple Pencil je, že je strašne plynulo. Proste je to plynulé. A počkaj, môžem ho aj plynulé. To neoslovo kreslí. Kľudne, kúp si. Ale zase nemáš dosť peniaz, máš nejaké našetrené, tak píš to jedne. Tak až to kúpte. Ale iba když fakt kresliť a si chceš to robiť naplno, tak kľudne, obstrop. Ale keď nevieš kresliť ale naučíš sa, tak záleží. Akože neviem, či to tu mám niekde, teraz som na chate, práve nie som doma, takže asi to tu nemám. Ale ja som kreslil s takou gumou. To bola taká jak slovo poslanský pen no nie je ceruska, ale proste pen. Pero. A mám takú gumu. A s tou sú aj nejaké také farba, hej. Ale teraz, niekedy nebolo to také presné. Ale toto, ešte, takže ak nemáš peniaze, tak si pasí to gumené a nevieš kresliť. A potom, ako sa s tým gumeným naučíš už nejako to kresliť, tak choď do Apple Pencil. A to je druhá nevýhoda. A druhá nevýhoda je, že sakra musíš mať ten iPad, pretože nemáš iPad, nemôžeš nič robiť. Čiže to je tak. Kúpiš si za 500 € iPad. Neviem, približne za 500 €. Takže vygrcaš za to 500 €. A ešte k tomu máš vygrcať 155 € z DPH s týmto, takže a ešte kryť, proste dokopy to stalo tak len 700 €. Takže keď sa ti chce iPad, Apple Pencil byť za 700 €, choď na to. Ale keď nie, tak si kúpte asi iPad. Ale kúpte si gumené, naučite sa a potom mám odporúčam kúpovať Apple Pencil. A ďalší fakt je, že by som to odporúčal tým, ktorí neustále kreslia, že proste nehrajú, ale kreslia proste. Čo robia vo voľnom čase, tak nech kreslia. Tak, iba tým by som to odporúčal. Neviem, ja to celkom kreslím, ale že raz za 3 dní. Teraz som to akože aktívne, ale teraz sa plánujem kresliť tak raz za 3 dní. Takže jo. Takže kúpte si to, ale povedal som, čo si ja o tom myslím. A keď sa vám toto video páčilo, nebudete like, odber a koment. Zatiaľ sa vidíme u ďalšieho videa. Cus!